Vítajte pri dnešnom vlogu. Včera bol celkom zaujímavý večer. Vypilo sa nejaké pivko. Boli sme tam hore sa baviť. Sa musím vrátiť ešte na izbu. Hodiť si tabletku na hlavu, lebo nie je to úplne OK. Dámy a páni, bratia a sestry, vítajte z Prahy, z vlogu. Toto počasie sa nie celkom úplne zhoduje s mojim momentálnym nastavením, ale páči sa mi, dobíja ma to. Včera, no, môžem to povedať na tvrdo? Môžeš. Sila dva trafil do výťahu, keď sme išli na pesen s nad nami, alebo čo to má symbolizovať, prosím ťa? Hanging man. OK. Daj historické okienko s Ondrejom. To, aby sme si pripomenuli, že sme smrteľní. Aha. Hlboká myšlienka. Kde je, prosím ťa, ten Dunaj, čo k nemu kráčame? Ani nie. Nie? Ani nie. Ja poznám dva. Jeden je veľmi praktický, jeden je vtipný. No, daj ten vtip. Vtipný? Vtipný, daj. Prišli domov na kontrolu nejakí žandári a každý musel mať vtedy doma obraz císaře pána. Uh-huh. Už to bolo zákonom dané. A on ho tam už nemal, tak tam iba ukázal na takú prázdnu stenu a hovorí, tady vysel obraz císaře pána. Srali na ne mouchy, tak som ho dal na pôdu. Mňa tak napadá, pri tom, ako kráčame, keď sme sa zastavili aj pri tej hospudce, že mne... Že si dal jedno pivenko z rúma. Mňa vždycky otec učil jednu ako takú podstatnú vec, takú múdrosť mi dal do života. Ano. Že ľahšie je opicu dokrmiť, ako kúpiť novú, sa tomu hovorí. Okay. Takže možno by nebolo úplne od veci sa zastaviť na jedno také ako čapovaný kvížiako. Naozaj, chápeš? Rozumieš tam? Je to vôbec. Tohleto je ako tady ústí ke Karlovému mostu, jo? Tak. A tam je ako... Tam je už tá voda. Je tá Vltava, ako jo? Možná, uvidíme, jestli dneska ako je zaplav. Taká akože cukrárnička toto taká. Sladké voľské oka som ešte nevidel. Sladké voľské oka? Mhm, tam boli také tie jo. Gumové jo. Cukriky. Je akože brutálna plnka tuto. To som nečakal. Až takto je ako. Ondřej, jdem na most. Jo. Jo, jdem. Pojď. Já jsem se chtěl, nie. Make fun. Ono sa to len zdalo také. Bolo to dobrý nápad, vidím riadu. No vidíš. Ale trošku by som tak zredukoval na polovicu ten dal. Ono sa to zdalo len také plné, on to relatívne nie až také plné. Počkaj, teraz ma napadla taká celkom zaujímavá vec. No poď, že... toto dáme, to bude titulka. Išli sme práve okolo srbského veľvyslanectva. Áno, správne. A teraz si tak skús uvedomiť, že v každom hlavnom meste, z každého štátu máš veľvyslanectva iných štátov. Teraz si zober, že koľko cirka, no určite tam máš minimálne tak, koľko, 10 štátov, minimálne máš. Asi viac, hej. Videl si tú budovu? 150. Videl si tú budovu toho srbského veľvyslanectva? No.
Kamo, veď koľko toho miesta musia tie veľvyslanectvá zabrať? A to ti poviem ešte ďalšiu pikošku, to chceš? No. Keď ideš na to veľvyslanectvo a vstúpiš na pôdu toho veľvyslanectva, tak si ako keby v tej krajine. Tak si oficiálne v tej krajine. Áno, jasne, tomu chápem. A teraz si, uvedom, že koľko priestoru musia zabrať veľvyslanectvá v každom hlavnom teda meste daného štátu. To je teória. To, podľa mňa na to by mali súdruhy zamyslieť a zamerať. A myslíš, že... Nie. Myslíš si, že tú časť toho veľvyslanectva v každom hlavnom meste iného štátu zarátavajú do celkovej rozlohy daného štátu veľvyslanectva? No, na tým by sa mali zamyslieť. Akože japonské veľvyslanectvo. Kamo, to je už druhá budova. Neuveriteľné. Japonské. A srbské. Skôr si, že čo je hneď vedľa? Kam? Ukrajinské. Čo je hneď vedľa? Skús hádať. Dánske. Neuveriteľné. Dánske veľvyslanectvo. Neuveriteľné. Kam, koľko priestoru to zabera? No. Koľko priestoru? Znárodniť. Nemohli to nejako inak využiť radšej? Normálne, počkaj, aby som... Nebolo by praktickejšie vyhradiť jednu budovu, papi, kde by mali 2x2 meter kanceláriu, to veľvyslanectvo dané. Uh-huh. A tam by bolo, že všetky veľvyslanectvá. Á, teda. Nebolo by to praktické? No, ja si myslím, že malo by sa to schváliť v Európskom parlamente a aj v svetovom. Nás je škoda, Ondrej. Nás je škoda, že my sme není niekde takto vysoko. Nie, teba je škoda. Tomu ver, a mňa ešte väčšie. Ja len tak ako... Doplneš myšlienky. Prihnievam povolivočku. Ja by som si ťa dal ako asistenta potom. Áno? By si mi mohol doplneť myšlienky. Dobre. Máš tam vyhradený nejaký aspoň 5-ciferný rozpočet? Určite. OK, ja, beriem to. Vo vládnych kruhoch je vždy vyhradený 5-ciferný rozpočet. To je brutálne pre mňa fascinujúce, že sme boli druhýkrát v tej reštaurácii u Červeného páva, kde sme sa včera chceli ísť nájsť. A druhýkrát to je totálne plné. Kamo, to je proste sen každého to je YouTube. Majiteľa, proste. YouTube. Ľudia to nechápu, ale je to YouTube. No. YouTube robí reklamu, YouTube robí biznis. Aj tá koruna, tam kde to bola tá fronta, to bolo v tom istom videu. Aha. S týmto a ešte tam incovna, kde je. Ondrej, čo hovoríš? Wow. Bol veľmi dobrý výber reštaurácie. Miško ma nechce pochváliť stále. Ondrej, výborný, výborný výber reštaurácie. Musím povedať tak na úvod. No, ja som bol dosť sklamaný z toho, keď som videl taký menší výber jedál. A dokonca som až hovoril Ondrejovi, že či nezmeníme ten podnik, či nejdeme tam, kde sme boli včera. Ale prehovoril ma a už pri pohľade na hlavný chod musím povedať, že som veľmi rád. Dobre? Brutálne. Neuveriteľné. Už viem, čo mi chýbalo do toho, aby som ožil. Čo ti chýbalo? Chutné trošku, jedlo. Trošku alkoholu. Chutné jedlo a trošku. Aby sa to vyrovnalo, hladinečka. Áno, presne tak. No a už máme za sebou aj jedno pivko, takže... Toto, šmenky, čo tam bolo prekrávať. Áááá. Prasatečko. Ajajaj. Dobre si to šmenko. Ajajaj. Pivínko a k tomu prasatečko. No jo. Tomu říkám Praha, kamaráde. Veľmi populárne je to, čo som si všimol, že všade na teba začínajú najprv anglicky, čo mne je veľmi sympatické. Ale napríklad, keď som bol v Španielsku, tak tam najprv španielsky, alebo iba španielsky. Večer sme boli ešte hladní, večer v noci, keď sme išli na hotel a som chcel moju obľúbenú pizzu, no a ako si sa to minulo účinku? Ako však... Ja som si pýtal... Čo som si pýtal? Cheese and ham. Ham and cheese. Ham and cheese. Okay. Okay.
má iba takúto ukazovalačku na tým. Ham and cheese for me, OK? A ona, počkaj, ona nebola Češka? Ona mi nerozumela? Prečo som na nej hovorila anglicky? No, ty si na nej hovoril anglicky, tak ako so zotrvačnosťou. Aha. Lebo so všetkými rozprával anglicky. Áno, hej, okej. Mňa nastrali v tom dvojce celkom, lebo hneď prvý kontakt bol na tom nižšom poschodí, ešte nie hore na tej diskotéke, hovorím mu, mal tam pípu s pivami a mal tam, že staropramen na niečo. A hovorím mu, že dva malé staropramen. Som mu to povedal normálne po česky. A on že... Only bottled beer, have you? A ja že, okej. Okay. Že tak, prosím ťa, zve pozne. A on držal v ruke tie stely. Nie iba na mňa, takže... Že toto, a ja že... Pozne. A on že... Toto, a ja že... Okej, okay, tak... Akože bol taký dosť arogantný. Hej, arogantný, čašný. Nikto tam nebol pri tom bare, iba ja som tam prišiel a rozprávali sa tam asi ešte minútu, dve, kým... Akože... Zistili, že žiješ tam, bolo chodný mi povedať, že majú iba hnusnú stelu, no? Akceptujem tvoju existenciu. Tak. My sme sa dostali na... Aký krásny veľtrh. Takže... Ideme sa pozrieť dnu a obsah, no uvidíme, kde skončí. Zdravím ťa. Ak ťa baví toto video a chcel by si vidieť viac mojej tvorby, môžeš ma podporiť prostredníctvom platformy ko-fi.com, kde nájdeš aj môj účet. Môžeš ma podporiť buď jednorazovo, alebo sa stať môjim pravidelným mesačným podporovateľom. Ďakujem ti. Teda ty hodnotíš náš výlet na erotický veľtrh v Prahe? Á, tak. 3 z 5 aspoň? Ale no, tak s privretým okom, ktorý by som tam. S privretým okom. Stále druhým. Povedz nám svoj krásny zážitok. Ja som bol tam taký stánok. Chcel som silou mocou niečo tam skúsiť, že nech tam nestojím len a nechodím. Mišo ma donútil, aby som si natrol na pery takú onú, taký oleček. Teraz ma to prestalo konečne. Tebe to ešte? Možno trocha. Fú, ja som už strašne rád, že to prestalo. A brnelo to. Lebo nič to nerobilo, len vám strašne tak išlo pery roztrhať. Jak keď dostaneš anestézu, tak potom keď to začína ožívať. Skúsili sme proste taký oleček na pery, to brnelo. Pre mňa to bolo zaujímavé, pre Ondreja ani veľmi nie. A v čom to bolo zaujímavé, lebo ja som to nepochopil? V tom brnení. Akože mne to prišlo príjemné, áno. Už sa presúvame naspäť, týmto budeme asi končiť dnešný vlog. Ideme metrom, prvýkrát v Prahe metrom, teším sa na... Ďakujem vám za dopozeranie dnešného vlogu. Like, odber, zvonček, poznáte to. A ak by ste ma chceli pozvať na pivo alebo na kávu, tak odkaz pod videom, kofičko. Tam nájdete aj väčšinu záberov z tohto veľtrhu, ktorý sme dnes absolvovali. Takže, držte sa, ahojte, vidíme sa. Čauka.